No, znáš to, super, takto, ako, Karol, ani sebe nečítaj, ani šetu neudomacňuj. Ty mu nič nenoš, na to, že jak nás tu vymakne šéf, tak tako nás počúbe za to, že nie sme vo teréne. Takže zrob nám po jedným a ideme. Za to, že ja potrebujem penieži na alimenty, potrebujem. Počúvaj ma, Miki, ale však jakže vás počúbe, však ste v teréne. No však dobre, akože sme, aj že sme boli, aj že málo, no. Že vraj nemáme nejaké výsledky a že bez výsledkov ešte nemáme ani vrácať nazad. No a vraj máme riešiť takých, čo zle parkujú, pokuty im dávať, takých, čo doma ženy bijú, alebo že sa opijú. No ale to na podpoľaní, keby som ja toto mal riešiť, tak ja by som sa aj bál do domu vkročiť. Veď keď si bije vlastnú ženu, čo je koho do toho? Nie? Keď súdiu, tak zakročím. No, ja... No, ale za vlastnú to by ma len pod chr chytil a tak by ma do zadku kopol. A čo, a že sa opije, to za ní nerieši, či? Počúvaj, Karči, ja ti takto poradím. Keď ty niekomu dáš pokutu za zlé parkovanie, hej, tak pripíš tam ďalších 5. Keď chytíš nejakého ožraná, že ovracal chodník, tak tam dopíš ďalších 10 do tej zápisnice. To ja môžem? No, a pekne to podpíš, rozumieš, a kto to bude kontrolovať. Šéf bude spokojný, rozumiete, dostanete prémie, aha, a tie potom miniete túto úminka. Čo? No, ale to sa budeme... Oj, len trápiť. Vieš, koľko budeme musieť písať? To budeme písať ako takí českí žandári, veď mne väčšinu operu nebude stačiť. No, veď tam treba celú meno napísať, celú priezvisko, ulicu celú, hej, keď píšeš adresu, no, popisné, hej, no, číslo... No, občiansky prúkaz. A ešte aj zaprotokolovať a ešte to aj podpísať? Dobre, chlapci, ale teraz porozmýšľajte. Chlapci, teraz porozmýšľajte, čo je podľa vás lepšie? No čo je lepšie? Chodiť v teréne a nemať výsledky, alebo pekne sedieť tu, v teplúčku, na zadočku a pekne si tie výsledky jednoducho vymyslieť a zapísať do tej zápisnice. Takže čo je lepšie? Ne? No? No tak čo je lepšie? No? No! Lenže takto, nemyslite si. Za túto geniálnu radu, samozrejme, mi musíte dať každý pekne po 5 eur. Nemyslite si, že Minko bude rozdávať rozumy len tak zadarmo.